Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame nad Turčekom, teda tu sme už pri odbočke ku vodnej nádrži, ktorá je pod nami. A už ako od názvu videa viete, tak ideme sa pozrieť na prameň Turca. Dúfam, že sa nám ho podarí nájsť. Je to také divočinke schovaté, takže držte palce, aby sme ho našli. No a prišli sme až k takejto obrovskej diaľnici a tu je nejaký smerovník, ale už má svoj zub času za sebou, je to aj také polamané. No ale budeme pokračovať, vlastne tá cesta pokračuje aj doľava, tam nejdeme, to by asi smerovalo okolo nádrže cesta, pekná asfaltka a my pôjdeme doprava, odbočíme. Už sme vlastne videli aj potôčik, to bude pravdepodobne Turie s najväčšou pravdepodobnosťou. No a doteraz sme vlastne bežali dosť vysoko nad tou nádržou. Ono ju bolo cez stromy vidno, ale nie nejako detálne. Skutočne je to veľká, obrovská plocha vody. No a dobehli sme až sem po takej krásnej ceste. Takže na bicykle, ako je dneska môj otco, tak je to ideálne. A ja už musím len po tých svojich. No to by som chcel ešte povedať, že kúsok, ako som natáčal ten vstup predtým, tak sa tu rozbáča vlastne značka. Doteraz sme sledovali modrú, tá pokračovala tam doľava, ako vidíte to auto za mnou. A teraz smerujeme na žltú a pokračujeme rovno ako keby tou dolinou. Teda by ste vedeli, že potom treba zbočiť z modrej na žltú. Prišli sme až na takú rozbočku a vlastne turistická značka žltá pokračuje tunak smerom do tohto lesa doprava a myslím, že to pokračuje do sedla niekde nad Kordíkmi, sa mi zdá. Potom odtiaľ sa už dá pokračovať na cestu hrdinov SNP, ktorá vedie cez Kremnické vrchy. No a my pôjdeme vlastne rovno ešte po tejto ceste. Je to značená cyklotrasa a vlastne to miesto, kde sa to tu takto rozbáča, tak si všimnete, lebo na tej ľavej strane je taký malý drevený prístrešok, tak podľa toho budete vedieť, že nemáte už ísť po tej turistickej značke, ale máte pokračovať rovno. Jasné. Aký priemer. Prišli sme až tu vlastne na pramene
Je ich tu viac, nevieme nájsť asi ten pravý, motáme sa tu po lese. Prišli sme ku takejto chate a tu na okolo sú rôzne také prikryté ako keby vrty alebo niečo, ako by sa nám to voda vyviera skutočne kade, kde je z lesa. Ale mal by ten prameň byť označený, normálne takým kameňom pamätným nejakým. A ten sa nám nejako nedarí nájsť, už tu chvíľku blúdime. Tak ešte sa tu pomotkáme, uvidíme, či ho nájdeme, ale tých pramienkov takých kadejakých je tu veľa. Akurát je to tak zvláštne, lebo keď sme, vlastne pozeral som na mapu, tak ono to na mape končilo dosť nižšie, nakreslené a museli sme vynísť ešte skoro až ku ceste hrdinou SNP, takže tam sa trošku motáme v tom lese a uhádam sa podarí čosi nájsť. Motali sme sa tu ešte chvíľu po tom lese a neviem, ten kameň som nenašiel, tak buď sme asi na určite dobrom mieste a sú tu takéto, že to vyviera normálne zo zeme, je ich tu zopár, minimálne 3-4 sme našli, ale ten kameň taký, ten čo sa tu osádzal, ten sme nenašli, tak Boh vie, či ešte ten prameň je niekde schovatý, ale dosť sme sa tu motali okolo tej chaty, čo ma mrzí, že sme to nenašli, alebo tu ten kameň už není, že ho niekto asi odniesol. No a pomaličky sa vrátime naspäť. Dá sa tu spraviť aj pekne okruh, že by sme pokračovali ešte ďalej lesom až na červenú značku a potom niekde zišli, ale pravdepodobne sa asi vrátime po rovnakej ceste. Takto na záver videa sme si odbočili z odbočky pozrieť sa na priehradu na Turčeku, obrovská, to je neuveriteľné koľko vody. No a za chvíľočku tu bude beh okolo priehrady a tie schody, čo tam vidíte, tak po tých sa pekne beží hore. No a čo by som ešte povedal o tom, vlastne o tom behu, túre, už nazvite ako chcete, ideálne, ako vidíte, na pešo, super, takisto na bicykli, oco nemám vôbec žiadny problém, prešli sme až, dá sa povedať, nakoniec, je to aj cyklotrasa, takže v pohode a mali sme šťastie, stretli sme tam aj lesníkov a tí nám nejako nevedeli poradiť, pomôcť, ale stretli sme tam aj, dá sa povedať, že horára asi pravdepodobne, a ten nám povedal, že vlastne tam je viac prameňov, z ktorých to vyviera, a vlastne oni sa potom spájajú ako keby do jedného, sú tam hneď vedľa seba, no a že taký ten hlavný sa považuje ten najbližšie, čo je pri chate, takže boli sme na správnom mieste, čo som veľmi rád. No a celková tá túra tam aj naspäť bude mať približne nejakých 20 km, urobíte tam aj nejaké prevýšenie, jednosmerné je to 400, takže 800 metrov dokopy hore dole, takže dajte to zabrať. A je to také miesto, som sa smial, lebo keď som sa pýtal aj toho horára vlastne, že či je to nejako označené alebo tak, a že na čo, že aby tam ľudia začali chodiť. Takže je to úplne kľudné, nikoho tam nestretnete, nejaké davy turistické, skôr tých ľudí, čo pracujú v lese. Takže také miesto, kde si odpočinete, budete mať kľud, užijete si tú prírodu, tá je skutočne krásna a úplne tá hora je celá zelená a všimnite si vlastne ako ten potok ide tým prerodom, že je až od nádrže vlastne široký a uši až po tie pramienky. Dobre, to bude koniec videa a budem sa mu chodí. A to bude koniec videa a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom. Verím, že ešte nájdeme v Turcii zaujímavé miesta, ktoré sa vám oplatí ukázať a vidieť.